Nedeľný večer. Vítam vás na dnešnom technickom webinári. Ako viete, každú nedeľu o 18. hodine. Moje meno je František Solár, budem vás dnes prevádzať týmto technickým webinárom. Zapol som nahrávanie, čiže tí, ktorí sa nemali možnosť dnes prihlásiť z rôznych príčin, budú si môcť tento webinár samozrejme pozrieť ako vždy na našom kanáli na YouTube. Ja som rozmýšľal, o čom dnes by som mal hovoriť. Dostal som celkom slušný počet mailov, aj klienti mi telefonovali na rôzne téma, odzneli ohlasy na konferenciu, ktorá bola v Brne. Zvláštne ľudia telefonujú ohľadne, čo vlastne je s tou vnútornou burzou, ako ten náš projekt s blockchainom, ako to vyzerá. Tento týždeň sme trošku riešili situáciu ohľadne verejných prezentácií na východnom Slovensku, čiže rád by som túto hodinku využil na to, aby sme pohovorili o týchto veciach, možno objasnili niektoré nezrovnalosti, vysvetlili nejaké pojmy. Samozrejme, môžete mi dávať potom do chatu otázky. Pokiaľ budem vedieť, tak samozrejme na tie otázky odpoviem. Ešte pre poriadok, dajte mi prosím vás vedieť do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či je zvuk taký, aký má byť. Ja som ešte teraz trošku pridal na zvuku. Je to dobré. Vyzerá to, že Katarínka aj vidie všetko najlepšie k meninám. Myslím, včera bolo Kataríny. Všetkým Katarínám, ktoré sa dnes pripojili. Poďme trošku po poriadku. Pár minút by som sa venoval k tej vnútornej burze. Ja som tu pripojil aj jeden link. Môžete si ho kopírovať, kde pán Sergej Sibiriakov hovorí v takom skrátenom videu, že sa umožní ľuďom, ktorí v tých skorých časoch roku 2014-2015 investovali a podržali spoločnosť, že do konca roka sa im umožní, pokiaľ budú mať záujem, aby si mohli kapitalizovať, respektíve mohli dostať za svoje investície nejaký obnos, ktorý samozrejme sa týka, že by sa im vrátila ich investícia a samozrejme nejaký ten zárobok na to. Pozrite si to video, je to asi neviem, maximálne 5 minút, a týmto pádom sa začala diskusia o tej vnútornej burze. To video bolo natočené, neviem, 2-3 mesiace dozadu. No a o tej vnútornej burze, podľa mojich informácií alebo tých skúseností, ktoré odtedy odzneli, každý si to vykladá nejakým iným spôsobom. Ja osobne, podľa tých informácií, ktoré som no, Jožko, práve to chcem vysvetľovať, že čo s tým máme my. Lebo po tých konzultáciách, ktoré som mal aj so Sergejom, aj s Evgeniom, aj dokonca s zástupcom pána Junického, s Viktorom,
tak sú tie informácie rôzne a bol by som veľmi rád, keby každý mal rovnakú informáciu a trošku si zrovnal v hlave, čo sa vlastne myslelo s tou vnútornou burzou. S tou vnútornou burzou sa jednoznačne myslelo to, že spoločnosť umožní medzi klientami vnútorne obchodovať s uzavretými startupovými akciami a samozrejme, keď bude vzájomná dôvera alebo proste bude aj kupujúci, aj predávajúci, tak tá vnútorná burza sa dá zrealizovať. Potom sme za každým zdôrazňovali, že počas tých etáp môžu vzniknúť rôzne situácie. A ja som sa to aj naschvál pýtal, lebo jedna z tých situácií, napríklad budúci rok, môže byť taká, že spoločnosť pristúpi odkúpeniu určitého počtu startupových uzavretých akcií, respektíve týchto našich záloh na budúce obchodovateľné akcie od klientov. Samozrejme, to všetko je v hre, všetko je pravda, len ako som už ja spomínal, že tá situácia sa vyvíja jednak mimo Skyway a spoločnosť, pokiaľ chce držať krok s týmto vývojom a s týmito zmenami, tak počas chodu musí robiť určité rozhodnutia a je potrebné ich robiť veľmi, veľmi rýchlo a naozaj si rozmyslieť, čo je výhodnejšie pre nás ako klientov a samozrejme aj pre spoločnosť. Určite ste zaznamenali, že prednedávnom napríklad Elon Musk predstavil svoje nákladné vozidlo, ktoré sa javí ako možný konkurent, aj keď by to bolo vozidlo na prvej úrovni. Ale samozrejme vznikali hneď úvahy, že určite nastane v krátkej budúcnosti situácia, keď viacero spoločnosti predstaví nejaké nové dopravné systémy a bude ich predstavovať takým spôsobom, že ako startupové spoločnosti, kde sa bude dať účastniť týchto projektov. Z tohto hľadiska samozrejme spoločnosť musela prijať nejaké opatrenia z toho ohľadu, že my ako spoločnosť, ako Skyway, ako holding, teda sa v našom ponímaní Skyway Capital, keď už pán Junický 40 rokov robí na strunovej technológii, aj vieme, že je to jediná technológia, ktorá v krátkej budúcnosti dokáže riešiť problémy v doprave po celom svete. No my máme na výber, či sa budeme prispôsobovať niektorým projektom, ktoré sa húfne rozbehnú budúci rok, alebo si vytvoríme niečo naše a dáme možnosť sa prispôsobiť iným. Toto vlastne cielím trošku na tú komunitu, ktorá sa zaoberá kryptomenami. Ja by som bol veľmi nerád, keby sa robila nejaká tragédia z toho, že momentálne tak Skyway Capital, ale aj holding, nie že upustila od myšlienky tej vnútornej burzy, ale zrealizovanie tejto vnútornej burzy, respektíve možnosti obchodovania medzi sebou, medzi klientami, uzavretými akciami spoločnosti, tak ako aj Sergej povedal, neviem, či by prinieslo to uspokojenie pre klientov, ako by oni chceli. Lebo vieme dobre, že tá kapitalizácia našich uzavretých startupových akcií prebieha od prvého momentu. To som o tom na niektorom minulom webinári hovoril, zrovnával som tabuľka, aká je dynamizácia tej, alebo dynamika tej kapitalizácie. A spoločnosť nie je si istá, že vynaložené prostriedky by priniesli jednak prospekt spoločnosti, aj prospekt nám ako klientom.
A na dôvažok v krátkej minulosti pred 4-5 mesiacmi vznikla tá reálna myšlienka, alebo tá reálna skutočnosť, že je potrebné niečo urobiť s projektami spoločnosti Skyway, aby sme sa ich mohli osobne zúčastniť. A tak vznikla myšlienka toho neprispôsobenia sa iným niektorým startupovým spoločnosťam a ako veľmi adresne osloviť tých klientov, ktorí sa zaoberajú kryptovalutami, lebo vieme, že v tom auditoriu ohľadne kryptovalút sa točia celkom slušné peniaze celosvetovo, nejakých 180 až 200 miliard dolárov. A bolo by potrebné jednak osloviť túto klientelu, ale aj nám dať možnosť na ďalšiu kapitalizáciu našich akcií. A súbežne, ja som stále zdôrazňoval, že otázka tej vnútornej burzy je otázka našej kryptovaluty, čiže toho systému blockchain aj s tými tokenmi, sú dve odlišné veci. A samozrejme, že je neúčelné v tomto momente robiť jedno aj druhé. Tak spoločnosť pristúpila k tomu, že to všetko, čo sa chcelo umožniť nám, klientom spoločnosti v tej vnútornej burze, s nepredvídateľným výsledkom, lebo tam by ten obchod by nefungoval tak, že niekto pred rokom vložil do spoločnosti 1000 a teraz by podľa počtu získaných uzavretých startupových akcií získal 100 000. Získal by možno 1000 plus niečo, že? Spoločnosť sa skôr snaží o to, aby to reálnou kapitalizáciou, ktorá nastane budovaním, založením alebo začiatkom budovania prvého adresného projekt, aby tam postupne vznikla možnosť, že z toho príjmu, samozrejme by tam mohol byť založený nejaký fond, ktorý by bol použitý na odkúpenie časti našich akcií. Ale ja stále opakujem jedno a to isté, že napríklad ja som nešiel do tohto obchodu preto, aby som si privyrobil pár stovák, pár tisíc dolárov alebo euro. Ale ja vidím v tom fantáziu do budúcna, že by som mal z tohto projektu veľmi slušný pravidelný príjem a preto hovorím právom, že ešte aj moje deti a aj moji vnúci. Lebo tento projekt je jedinečný a nenapodobiteľný. Čiže keď teraz hovoríme o tom, že sa posunie tá hranica o nejaké 3-4 mesiace, keď príde k začiatku výstavby prvého projektu. A prečo by sme mali premeškať tú situáciu alebo tú možnosť a nepracovať na našej kryptovalute a všetko, čo s tým súvisí, čiže urobiť ten zúčtovací systém, blockchain, urobiť tokenizáciu. Ja to potom trošičku vysvetlím. Hneď s tým prvým adresným projektom, keď aj protistrana žiada, že aby to takýmto spôsobom bolo urobené, aby sa nám hneď od implementácie, začatia implementácie prvého projektu umožnila ešte vyššia kapitalizácia, lebo osobne si myslím a členovia aj toho prípravného týmu, sme o tom 100% presvedčení, že reinvestovaním do adresných projektov cez tie naše tokeny, cez tie naše investície, tá kapitalizácia týmto smerom sa rozbehne o mnoho skorej ako kapitalizácia po IPO, čiže prechode na burzu. A to ešte istý čas určite potrvá. Ja som hovoril stále, že pán Junický za každým zdôrazňuje, že IPO, čiže Initial Public Offering, prechod na burzu, sa urobí vtedy, keď budú hotové niektoré prvé projekty, keď spoločnosť získa meno
a budeme vedieť, ako sa ten celý systém budúci rok vyvinie. Myslím, že to ekonomického, finančného hľadiska. Keď prejde tá búrka, ktorá sa očakáva, tak samozrejme spoločnosť bude mať jasné, bude mať vytýčený smer a povie áno, hotové je prvých 5-6 adresných projektov, spoločnosť získala uznanie vo väčšine sveta. Áno, teraz sa už oplatí, lebo už tá reálna kapitalizácia sa začala vyvíjať a reálna hodnota našich startupových akcií sa približuje k nominálnej hodnote. Áno, teraz má význam ísť na burzu. Potom už všetko ukáže burza. Čiže v tomto momente, ale to môže dojsť v druhej polovici roku 2018, môže to dojsť ku koncu roku 2018. Nikto nemôže predpokladať, ako sa tá situácia celosvetovo po ekonomickej, finančnej, hospodárskej stránke vyvinie. My sa ale musíme prispôsobovať. A prispôsobovať sa môžeme dovtedy, respektíve nás sa to bude o mnoho menej týkať dovtedy, kým nebudeme obchodovateľnou spoločnosťou. Ja si myslím, že to je jasné každému. A teraz vystala otázka, ako tento proces urýchliť, ako umožniť klientom, aby sa od prvého počiatku mohli zúčastňovať vyššej kapitalizácie alebo dodatočnej kapitalizácie so svojimi startupovými akciami. A toto sa nedá iným spôsobom urobiť, ako len tak, ako sme napríklad sa dohodli, alebo mali sme jednotné myšlienky s podnikateľmi zo Švajčiarska, keď sme sa s nimi stretli práve pred týždňom, minulú nedeľu, ktorí chcú v tom kantone vybudovať to rekreačné stredisko, ktoré ako je, sú tam staršie hotely, ktoré niektoré bude treba renovovať, niektoré totálne zbúrať, na ich miesto popraviť naše tie stanice, ale oni to chcú v digitalizovanej forme. To znamená so všetkými tými vecami, o ktorých Sergej Alex hovoril na konferencii v Brne, ohľadne toho Skyway servisu. Už v tom mieste Transnet Space. No a prečo by sme to nevyužili, aby sme do toho mohli ísť všetci? Veď bude známe objem toho projektu, kedy sa má začať budovať, koľko bude trvať výstavba, aký bude výnos. No a bolo by nezodpovedné z tohto smeru, aby sme na toto neboli pripravení. Možno tento projekt sa začne budovať neskôr ako projekty v Indii, ale mohol by to byť prvý projekt v rámci Európy. A dobre vieme, že projekty pre Indiu sú pripravované už 4-5 mesiacov, tá projektová dokumentácia. Všetko, čo sa týka tej prípravnej fázy a niekedy marec, apríl sa začne budovať ten prvý projekt, ale my by sme veľmi boli radi, keby sme by dovtedy boli schopní toto celé zrealizovať, toto celé vybudovať, nainštalovať, aby sme sa toho mohli zúčastniť. Čiže my máme na zreteli, alebo firma, spoločnosť má na zreteli proste výhodnosť takéhoto postupu aj pre nás, ako klientov, aj pre spoločnosť. Lebo stále ide o to, aby sa urýchlila tá kapitalizácia. Ja som pozeral jeden webinár od Vladimíra Maslova. Ja som ho dneska hľadal, len už som nemal toľko času, kde ukazoval, že tam bol predpoklad zhruba koľko členov by malo Skyway v priebehu budúceho roka, koľko klientov a ako by to vyzeralo na dividendoch pri 500 miliónovom obchode. A 500 miliónový obchod v ponímaní tých projektov, ktoré sú už teraz podpísané, je absolútne minimum,
Lebo dobre vieme, že v Indii sú podpísané tie tri projekty v hodnote skoro 1 miliardy, čiže už dvakrát toľko ako pol miliardy, že sa pristupuje k dohodám v Indonézii, kde ten projekt 2000 zlatých miest počíta s technológiou len od nás, len zo spoločnosti Skyway, čiže tých 500 tisíc príjmu, z toho, keď si povieme, že 20% má ísť na dividendy, lebo tak je podľa zakladateľskej zmluvy, a na 1 milión akcií v tomto prípade by tam podľa prepočtu bolo nejakých $750, ale len z tohto príjmu. Keby tam bol príjem 5 miliard, čo je niečo dosažiteľné, ja pevne verím, že tam bude niekoľko násobne väčší príjem spoločnosti na budúci rok, tak už je to 7 tisíc. Len tie peniaze najprv musia prísť. Aby mohli byť vyplacané dividendy, spoločnosť musí začať zarábať. A spoločnosť bude zarábať vtedy, keď sa rozbehnú adresné projekty, keď prídu zálohy. Druhý krok u spoločnosti bude, že postupne prejde na samofinancovanie. Keď tých záloh už bude toľko, že ten vývoj, platy pre zamestnancov, samotná výroba sa bude môcť realizovať formou samofinancovania, no tak potom ten crowd investment pre spoločnosť nebude mať nejaký veľký význam v tom meradle ako v súčasnosti. Preto je potrebné si pozorne ešte raz pozrieť to vystúpenie Sergeja a Alexa na konferencii v Brne, kde o tom hovorili veľmi podrobne. Ja som si to tiež niekoľkokrát prehral, to video aj s Alexom, aj so Sergejom, lebo tam dávajú odpovede na viacero otázok. Ja by som nebol rád, aby sme z tohto dôvodu proste robili posunutia toho umožnenia, ja nechcem použiť ošklivé slovo, zbavenie sa týchto startupových akcií, lebo by to bolo nezodpovedné, to je môj osobný názor, ale tá možnosť bude daná všetkým klientom, ktorí sú momentálne aktívni spolupracovníci, aj tým pasívnym, samozrejme, ktorí len zainvestovali a čakajú, čo z toho bude. Ale v žiadnom prípade, prosím vás, nemôžeme pristúpiť ohľadne vnútornej burzy takýmto šliakým tabulkám, kde sa ukazuje vnútorná burza, kde má byť 20 centov za akciu. To nikto nikdy nehovorí. Je potrebné si dávať pozor, ako som už niekoľkokrát hovoril, keď hovorím predaj, nákup, stále hovorím, my investujeme a za našu investíciu dostávame zálohy na budúce akcie, respektíve dostávame uzavreté startupové akcie, nedostávame akcie. Toto majte na zreteli, keď vyrábate proste rôzne tabulky ohľadne výnosov a tak ďalej. Je za každým potrebné hovoriť správne slova a za každým je potrebné používať tie argumenty, ktoré sú na hlavných stránkach spoločnosti. Ja si myslím, že sme si vysvetľovali nieraz preklad, shares, akcie a tak ďalej. Startupová spoločnosť má právo dať v zálohovej forme či už startupové uzavreté akcie, lebo to sú vnútorné akcie spoločnosti. A keď hovoríme my o predaji akcií, no keď vás niekto bude počúvať, no my nepredávame akcie. V žiadnom prípade ani nekupujeme akcie. My robíme investície, za naše investície dostávame z
startupové uzavreté akcie spoločnosti alebo zálohy na budúce obchodovateľné akcie. Čiže buďme opatrní vo výklade týchto pojmov, aby naozaj nevznikli rôzne nedorozumenia a potom zbytočné problémy. Ja som začiatkom tohto týždňa, pondelok, mal telekonferenciu s riaditeľmi spoločnosti Skyway Capital a s generálnym riaditeľom pánom Kudriašovom. Tam sme sa dohodli na určitých veciach, čo nás už dlhšie pália alebo nie sú riešené tak, ako by mali byť. Hovorili sme o tých podporných odborných skupinách, ktoré by sa mali zriadiť. Máme tam nejaké úlohy. Hovorili sme o možnosti pre tých našich klientov, ktorí buď zomreli, alebo proste to dedické konanie. V krátkom slede všetky tieto otázky sa budú riešiť. Ja by som sa vrátil k tým veciam ohľadne procesu implementácie toho nášho blockchainu. Ja som aj posielal tento týždeň, minulý týždeň, informácie z webinárov pána Sibiriakova Suchodojeva. Ja si tiež občas, ja si pozriem každý ich webinár, zapíšem si poznámky, pozriem sa novosti na stránke pána Junického, pozriem novosti, ktoré sú na našich stránkach, zložím tie informácie dokopy a viem potom interpretovať niektoré veci. Ja nesedím každý deň na telefóne, netelefonujem s pánom Junickým, aby mi povedal špeciálne informácie. Mne sa zdá, že v poslednom čase väčšina z nás čaká na nejaké špeciálne informácie. Všetky informácie, ktoré sú potrebné na vysvetlenie toho, čo sa teraz deje v spoločnosti a čo sa chystá do blízkej budúcnosti, ja si myslím, že by to malo byť každému už jasné. Čiže vieme tie skutočnosti, že ten trh s kryptomenami, s kryptovalutami sa veľmi intenzívne vyvíja a keď sledujeme situáciu, že banky sa ohlasujú, že budú prechádzať, niektoré banky budú prechádzať na systém zúčtovania pomocou tých schém blockchainov, že veľké významné spoločnosti uvažujú o prechode na takýto zúčtovací systém, že vlády niektorých krajín vydali vyhlásenie, že zúčtovanie ako v rámci tej krajiny sa bude robiť cez blockchain, tak vy si myslíte, že bolo by od nás zodpovedné sa teraz zamerať, aby sme spustili tú tzv. Vnútornú burzu, umožnili obchodovanie medzi sebou a vykašľali sa pripraviť sa na tento prechod v zúčtovacích systémoch. Ja si myslím, že by to bolo veľmi nezodpovedné. A práve z tohto dôvodu sa spoločnosť teraz zameriava na to, aby sme vedeli rozpracovať tento systém, ktorý by sa mal implementovať na jar budúceho roku 2018, čiže marec, apríl. Samozrejme, že aj s tou funkciou, čo som už písal, výmeny tých záväzkov, tých našich uzavretých startupových akcií za tokeny. A dostávame sa zase k slovu, ktoré myslím si, že veľa ľudí si nevie zrovnať, čo vlastne tie tokeny znamenajú. Keď si nakliknete v Wikipédii vysvetlenie slova token, tak dostanete tam alebo v slovníku, v slovenskom žetón, jednotka, kupón. Je to naozaj nejaká tá zúčtovacia jednotka,
Dokedy môžu byť hardvérové, softvérové. Myslím si, že ten hardvérový token je vám viac známy, pokiaľ používate niektorú elektronickú peňaženku, napríklad aj PayPal alebo ADV Cash, tak si tam môžete zadať výšku bezpečnosti cez tokeny. Napríklad aj bankové niektoré prevody cez internet, banking, robíte cez hardwareový token. To znamená, že vám buď príde nejaká číselná kombinácia, to sú tie maličké prístroje, kde bez toho, keď máte zadanú takúto ochranu, aby ste to využili, nemôžete urobiť prevod peňazí, ja neviem, príjem peňazí. Takýto istý token funguje aj software. To znamená, že v tom informačnom poli cez to zúčtovanie je zabezpečený bezpečnostným systémom, ktorý sa nedá prelomiť. No a nám bude umožnené práve rozbehnutím tohto systému tie naše startupové uzavreté akcie vymeniť za takéto tokeny, to znamená za tú našu kryptovalutu. A tú kryptovalutu už potom budem môcť vymeniť buď tým, že ju investujem do adresného projektu, ktorý bude vybraný špeciálne pre klientov spoločnosti Skyway, nakoľko to bude obchodovateľná kryptovaluta, že? Alebo si ju cez burzu dám preplatiť. Je veľmi dôležité, aby sa určil správny kľúč. Akú hodnotu bude mať naša kryptovaluta, keď s ňou začneme obchodovať. A tu je, myslím si, ten pes zakopaný, že toto bude potrebné určiť, nakoľko tu paralelne bude ešte bežať, budú bežať investície do ekotechnoparku. Ja neviem odhadnúť teraz v marci, v apríli, ktorá bude etapa, aký bude diskont. Ako sa začnú vyvíjať budovanie adresných projektov, ale v každom prípade tento proces nám umožní získať o mnoho viacej financií do projektu, ako by sme to robili bez tohto systému. Ja som tu minulý týždeň ukazoval, že ako to vyzerá s niektorými prvotnými, keď sa v prvotnom štádiu rozmiestnili tokeny, to je tá firma Tezos, Filecoin, EOS, že za veľmi krátky čas, koľko peňazí tie spoločnosti v startupovej fáze dokázali nazbierať, koľko miliónov. A na ďalšom slajde, ja si zoberiem, lebo ja na to veľmi nevidím, máme napríklad v tomto stĺpci tu, toto sú názvy spoločnosti Ethereum, IOTA, NEO a tak ďalej. Eterol. Tu sú názvy spoločností, ktoré začali týmto spôsobom kapitalizáciu tokenov po prvom rozmiestnení. Cena. Toto je cena, na ktoré to je hodnota tokenov, aby som len tak povedal, že 0,311 dolára, 0,032, 0,07 dolára, 0,076 dolára, 0,09 dolára, 0,069 dolára. Na takýchto hodnotách začali. Tuto sú adresy, kedy tá kapitalizácia začala, čiže umiestnenie tých tokenov v rámci ICO.
kedy začalo. A tu sú dátumy, to je napríklad rok 2013, tu je rok 2014, 2015, 2015, potom tie 2016, tieto dva riadky. Dokonca Etherol je to umiestnenie tokenu vo februári 2017, v tomto roku. A tuto ďalšom stĺpci je terajšia skutočná hodnota. To znamená, že to percentuálne zhodnocovanie sú na tisícky percent. Tuto napríklad Etherol, ktorý umiestnil svoj token vo februári v tomto roku do terajšieho obdobia dosiahol kapitalizáciu 4726%. No, viete, na burze mi spoločnosť síce urobila kalkulácie a z tých kalkulácií vyznieva, že hodnota akcií na burze počas jedného roka môže vystúpiť na 3 až 7 dolárov. To je reálne. Ale dovtedy, kým sa udeje to IPO, kým spoločnosť technológiou pôjde na burzu, tak cez tieto adresné projekty my tú doplnkovú kapitalizáciu môžeme dosiahnuť o mnoho vyšší. Lebo tu, ako máte možnosť vidieť, tá kapitalizácia je na tisícky percent. A ja som zastancom toho, aby spoločnosť išla touto cestou, lebo tu sa otvárajú ohromné možnosti aj takým spôsobom, že my budeme schopní, takto poviem to laicky, vyzbierať peniaze na niektoré projekty ešte skôr, ako ten projekt sa začne budovať. A myslíte si, že to bude prínos pre také krajiny ako India, Vietnam, Indonézia a tak ďalej. Takže preto ako žiadna tragédia, žiadna panika, myslím, nie je na mieste, je potrebné pokračovať proste v tom, čo robíme doteraz, lebo tento proces sa nedá zastaviť. Takisto ako Sergej hovoril na prezentácii, že lebo viac ľudí sa ma pýtalo, že proste prečo nemôžeme prevziať nejaký systém, ktorý funguje. No, v prvom rade z bezpečnostného hľadiska a v druhom rade, čo je tiež veľmi dôležité, že nezohľadňuje požiadavky technológie spoločnosti Skyway, čoho je táto technológia schopná v spojitosti práve s blockchainom. Lebo dobre vieme, ako sme sa už viackrát vyjadrovali, že veľmi populárny je pojem mobility 4.0, kde, a Sergio o tom hovoril na konferencii, kde rôzne technické, technologické prvky, počítačové prvky sú spájane napríklad s autami, ale že to auto spomalí, že automaticky zrýchli, že vám signalizuje, keď nemáte dofúknutú pneumatiku, sú tam rôzne bezpečnostné prvky proti havárii, ale súčasnými autami nikdy nedosiahneme to, že si do toho auta sadnem a naprogramujem si cestu v tom s tým autom a nebudem sa musieť ničoho dotknúť. To auto mi na kurómobil zastane, dá prednosť autu, ktoré ide zľava a tak ďalej, potom sa rozbehne, potom jede. A toto je vlastne kameň úrazu robotizácie. My máme takéto robotické auta, ale tie sa budú pohybovať práve na druhej úrovni. Aby ten človek, ktorý si sadne do toho unibajku, mohol robiť to, čo chce, nemusel sa venovať
nemuseli sa venovať tej jazde. Čiže toto my máme zvládnuté v spoločnosti. My máme zvládnutú technológiu, respektíve požiadavky na mobilitu 5.0, o čom sa len tak okrajovo hovorí. Mobilita 5.0 znamená 100% bezpečný, 100% ekonomický, výnosný, s vyhodnocovacími systémami. A dokonca, ako Sergej hovoril, my máme zvládnutú tú technológiu 5+. To znamená, že spojenie technológie spoločnosti Skyway s blockchainom. A práve toto ešte neurobil nikto. To, čo sa vysvetľovalo na konferencii, že v súčasnosti, keď chcete niekde letieť, si kúpite letenky a teraz vám do toho niečo príde, že miesto Budapešti potrebujete ísť do Viedne, ale už máte tie letenky kúpené, no tak čo iné vám ostáva? Niekedy sa ten let, tie letenky môžu zrušiť, že vám vrátia nejaký 70% to, čo ste zaplatili za tie letenky. Vo veľa prípadoch sa letenky nedajú zmeniť. Ja som mal letieť do Jekaterinburgu. Samozrejme, nejakým spôsobom som zabudol na to, že potrebujem vízum a už som nemohol do Ruska vybaviť vízum za taký krátky čas. A skúšal som zrušiť tú letenku cez tú leteckú spoločnosť, cez ktorú som si objednal, Student Agency, nedalo sa. Čiže ten systém Mobility 5+ práve umožní to, aby klient neprišiel o svoje peniaze a boli mu, aby zaplatil len za to, akú službu využil. A to potom boli spomínané, že budú použité takéto súčiastky, kde ten systém má svoj účet, ja mám svoj účet, sadnem, vystúpim aj neplánovane, keď vystúpim, preruším tú cestu, tak stále mi ten zúčtovací systém strhne to, čo som využil. Nikdy nie viac. Takže preto my nemôžeme odkopírovať, respektíve nejakú licenciu alebo sa dohodnúť s niekým, aby sme prevzali ich zúčtovací systém, lebo to nevyhovuje z tohto dôvodu. Samozrejme, ako som hovoril, že pokiaľ účastníci tohto trhu sa budú vedieť dohodnúť medzi sebou na odpredaji, na nákupe, nič nebráni tomu, aby aj v rámci tohto systému tá vnútorná burza sa rozbehla, len je potrebné za každým naozaj sledovať tie priority, čím je potrebné sa veľmi vážne zaoberať, čo je potrebné prehodnotiť. A v tomto prípade, čo dnes vám sa snažím vysvetliť, že také prehodnotenie, aby sa tá vnútorná burza nejakým spôsobom zrealizovala do konca roka, tak ja si myslím, že to bolo dobré rozhodnutie, že radšej vydržíme nejaké 3-4 mesiace, aby sme potom v rámci tohto systému, ktorý sa spustí, k tomuto prišlo. Ale samozrejme, ani v tom prípade to nebude prioritou pre spoločnosť, aby si tam klienti mohli sa zbavovať, takto hrubo poviem, svojich startupových akcií, ale prioritou je, aby sme my mohli osloviť novú skupinu ľudí, tú komunitu, ktorá sa zaoberá práve s týmito kryptovalutami, nakoľko tam je celkom slušný kapitál, ktorý sa točí. Takže toto je hlavný zámer spoločnosti, aby získala nových investorov, aby sa získali nové zdroje, lebo tým pádom sa urýchli kapitalizácia, čiže zhodnocovanie technológie a samozrejme zhodnocovanie spoločnosti ako také. A dobre vieme, že tým, že sme zainvestovali, pomohli spoločnosti a získali sme uzavreté startupové akcie, získali sme tie preddávky alebo zálohy na budúce akcie, tak každý z nás je určitým spôsobom nejakým spolumajiteľom tej technológie, čiže sa to veľmi, veľmi adresne týka aj nás. No a samozrejme,
To, čo som týmto chcel povedať, že bude umožnená tá výmena, možná výmena tých záväzkov. No a ku koncu budúceho roku môže dojsť aj v tej situácii, že spoločnosť začne odkupovávať za určitú sumu. Samozrejme, to všetko závisí od príjmov. Časť tých startupových akcií, nakoľko to bude výhodné aj pre tých klientov, ktorí to budú chcieť odpredať, samozrejme aj pre spoločnosť. Ja sa budem snažiť proste dávať tieto informácie dokopy a každý týždeň vás informovať o nových možnostiach, ktoré nám ponúka spoločnosť. Len nie je to niekedy ľahké získať všetky informácie z tých zdrojov, lebo tých zdrojov je dosť. My sme hovorili aj na konferencii, že sa zriadí ešte kvôli týmto veciam aj taký špeciálny čat pre Slovensko, Česko, kde budeme sa môcť jednak pýtať, kde sa budeme oboznamovať ďalej s tými systémami. Ale proste nie je zámerom to, aby každý 100% pochopil to fungovanie. Ani ja to celkom nechápem. Nemôžem povedať, že chápem to na 100%. Ja dokonca nechápem, ako fungujú niektoré tuto programy, niektoré aplikácie. To nie je potrebné. Že potrebné je vedieť, čo mám urobiť a kedy, aby som sa tohto procesu mohol zúčastniť. Nech sa páči, počúva, do 15. etapy sa dostaneme, len ak pomôžeme získať dostatok financií na finalizáciu výskumu. My sa však už mesiace zaoberáme inými vecami ako predajom investičných balíkov. Vnútorná burza sa odložila aj zavedenie kryptomeny práve preto, že nenapredujeme, ako sa očakávalo. Ja by som to formuloval ináč. Ja budem mať s top expertami a s prednášajúcimi stretnutie prvého, kde ukážem tie výsledky, ktoré sú od začiatku roku, a ukážem aj výsledky, aké sú na Slovensku, v Českej republike, v Maďarsku. Každý si potom bude môcť urobiť svoj záver, ale jednoznačne to, čo som dneska hovoril a to, čo sa deje v spoločnosti, to nie je hasenie proste problémov, lebo spoločnosť nenapreduje. Však si prečítajte si business plán spoločnosti, kde sa veľmi jasne píše o etapách, veľmi jasne sa píše, aké práce, koľko príjmu má mať spoločnosť, aby sa prechádzalo na ďalšiu etapu. Ale tak sa zmenila doba, že spoločnosť ten svoj plán jednak musí trošku korigovať a musí sa prispôsobovať. Nedočítate sa v business pláne, že spoločnosť v lete v roku 2017 začne pracovať na zavedení kryptomeny. Nedočítate sa v tom business pláne, že spoločnosť koncom roku 2018 otvorí nejakú vnútornú burzu. Nedočítate sa v tom business pláne, že my v 10. etape reálne začneme pracovať na adresných projektoch. Ale doba to priniesla. Proste my o mnoho skorej sa musíme zaoberať niektorými tými vecami, na ktoré malo byť čas 14. 15. etape. A ja vám ukážem na tom stretnutí, že výnosy idú, alebo príjmy spoločnosti z investícií nestagnujú.
Nie, že nejdú dole. Však Nemecko prvýkrát pred 2 mesiacmi dosiahlo 1,2 milióna. Česko prvýkrát pred 2 mesiacmi dosiahlo 980 tisíc. Slovensko prvýkrát dosiahlo pred 2 mesiacmi 850 tisíc. Ako to nie je o tom. Ide o to, že jednak sa vyskytli nové skutočnosti a pán Junický povedal, že on nemôže zobrať z peňazí investorov, ktoré tie peniaze idú na investíciu do ekotechnoparku, do vývoja, do certifikačného procesu. On nemôže zobrať 1,5 milióna dolárov, aby sa vytvoril systém blockchainu a zaviedla sa kryptomena, naša kryptomena, ktorou sa nepočítalo. A toto je to, čo v tomto momente musíme rozlúsknúť. Čo je pre spoločnosť dôležitejšie? Pustiť sa do vnútornej burzy, kde není istý výsledok, lebo keď ja chcem predať svoje akcie, tak musím nájsť kúpca, respektíve musí byť nejaký zaujemca, ktorý by to chcel kúpiť. Lenže viete, že tu je na jednej strane máme diskonty, ktoré sú platné momentálne pre 10. etapu. Možno v decembri bude 11. etapa, kde tie diskonty budú 1:70. Aký by bol záujem? Vnútorný záujem. Tieto veci sú v tom. Čiže muselo prísť ku korekcii práve k tomu, lebo sa situácia, celosvetová situácia sa mení. Menia sa princípy ekonomiky, menia sa princípy financovania. Však si len dajte na YouTube stiahovať správy o kryptovalutách a kde všade sa o tom diskutuje, že budúci rok nastane boom, možno aj v tom opačnom smere, že naozaj s tou ekonomikou sa niečo udeje a vyselektuje sa, čo je dobré a čo je zlé. Ale my musíme byť prichystaní. My musíme byť prichystaní na to, aby sme sa my nemuseli niekomu budúci rok prispôsobovať. Skôr aby tá kryptokomunita, keď nájde možnosť, že je tu spoločnosť, ktorá má reálnu technológiu, ktorá ide robiť tokenizáciu, ktorá ide svoju technológiu zúrodňovať, zobchodovať cez tokeny, cez kryptovalutu. A že je to v podstate jediná kryptovaluta, ktorá bude reálne podložená a podporená technológiou. Lebo jedna stránka veci, že pán Junický podporí túto aktivitu s technológiou. A teraz si zoberte fakt, že postupne, ako sa bude kapitalizovať technológia, ako sa bude zhodnocovať technológia budovaním projektov, ako bude nárast našej kryptomeny a tá komunita, ktorá sa teraz vehementne len zaoberá kryptotransakciami, budú vidieť, ako to tu funguje. Tak si myslíte, že nebudú investovať? Ja si myslím, že budú veľmi veľa investovať. Lebo ten trh budúci rok vyberie aj z tých kryptomien. Mimochodom som čítal, že je viac ako 1200 kryptomien. Samozrejme, nie sú všetky obchodovateľné. Každý deň, každý týždeň vznikajú nové. Ukážte mi len jednu, ktorá je reálne niečím podložená. Preto je ten rozdiel. Preto my musíme robiť taký systém, preto hovoril Sergej o tej reálnej ekonomike, digitálnej ekonomike, aby sme to vedeli tým našim zúčtovacím systémom spojiť a urobiť prevádzky schopný model. Takže to nie je o hasení, nie je o tom, že nie sú tie príjmy. Tie príjmy sú na takej úrovni, ako spoločnosť predpokladala. Samozrejme, že aj s nejakými korekciami, lebo ten business plán bol zložený v roku 2014.
pred 3 rokmi. Ale vznikli nové možnosti, vznikla nová situácia. Takisto aj tie výdavky spoločnosti sú vyššie, lebo nepočítala s niektorými vecami. Samozrejme, však korekcie biznisplány sa bežne robia aj v iných spoločnostiach, aj vo výrobných závodoch. Takže webináre sme skriptomenizovali miesto toho, čo by teraz podporilo produkciu. Ja si myslím, že je potrebné o týchto veciach informovať. Nemôžeme s týmito vecami prísť mesiac pred implementáciou. Ale druhá otázka je, že to je fakt, že ja by som si tiež vedel predstaviť, aby klienti pribúdali v hojnejšom počte, ale to je ten... Tá základná práca, ktorá sa má robiť v sieťach, a to sa už keď sa k tejto otázke chceme v závere venovať, je aj tá situácia na východnom Slovensku, kde tiež vnímam tú situáciu tak, že koľko ľudí, toľko názorov, a tu sa jeden ospravedlňuje druhému, jeden vála vinu na druhého, ale nikto sa trošku kriticky nepozrie do zrkadla a neprehodnotí alebo nehodnotí aj sám seba predtým, ako hodnotil iných ľudí. Ja sa snažím robiť tú prácu najlepšie, ako viem. Ale to som už niekoľkokrát hovoril, že tú mravenčiu prácu si musí každý líder vo svojom týme urobiť sám. A tá mravenčia práca sa týka aj toho, aby sa zabezpečovala účasť na tých verejných prezentáciách. Keď bude účasť na verejných prezentáciách a bude tam dostatok nových ľudí a tie verejné prezentácie sa budú robiť na profesionálnej úrovni, tak ten obraz bude odlišný. Lebo aj ja mám informácie a ja sa pripravujem na každý webinár, na každú verejnú prezentáciu. Nie je to stále ideálne, to uznávam. Ale aby som to mohol robiť na profesionálnej úrovni, tak zisťujem tie informácie, ktorými môžem ľudí upútať, a aby tí lídri mali istotu, že keď donesú tam nových ľudí, že to nebude monotónne, že im poviem informácie, ktoré chcú, že im vysvetlím nejak niektoré veci a že tú prezentáciu robím profesionálne. Ale veľakrát počúvam od ľudí, že nie vždy sú prezentácie robené profesionálne, nie vždy sa urobí pred tými verejnými prezentáciami tá aktivita, ktorá by sa mala urobiť, aby sa zabezpečila účasť. Tu nám hlboká analýza nepomôže. Pomôže sebaanalýza každého lídra, aby si každý pre seba povedal, robím to naozaj tak, ako to mám robiť. Lebo ja mám informácie, že niekoho chvália, že robí dobre, že má profesionálne vystupovanie, že nie je monotónny, že má patričné informácie. A niekto proste povie, že on nemôže mať informácie, lebo nikto tie informácie jemu nepodá. Tak si vyhľadajte tie informácie. Ja si myslím, že zdroje máme na dostatok. A pokiaľ nerozumiem rusky, alebo nerozumiem anglicky, tak si urobím preklad cez Google. To som už miliónkrát hovoril. Ja tiež nerozumiem všetko po rusky, ja si tiež robím preklady cez Google. A potom si viem tie informácie zrovnať a viem ich podať ďalej. Vy si myslíte, že tento preklad som ako robil? Aj tú správu
z 15. aj 22.11. Hoci kto z vás to môže urobiť a informovať svoju sieť. Iná vec, že niekto sa pomýli a pošle mail, že uvedie iný čas konania verejnej prezentácie, ale taktiež apelujem na lídrov, že tie verejné prezentácie rozposiela začiatkom každého mesiaca, že tie verejné prezentácie máte na vlastných stránkach, na osobných stránkach. Nespoliehajte sa, že dostanete informáciu ešte naviac od vášho sponzora. Spoliehajte sa na seba. A s týmto by som vlastne ukončil, že samozrejme budeme tieto veci rozoberať na stretnutí v piatok. Ja budem veľmi rád, keď že tam bude aj kritika, ale proste aj nejaké návrhy do budúcna, lebo preto to má zmysel sa takto stretnúť, kde ukážeme nejaké východiska, respektíve si naplánujeme tú budúcnosť. Takže máme jedno na zreteli, že pokiaľ by sme o týchto zmenách nehovorili, tak by to bolo jednak nezodpovedné od vedenia spoločnosti. Je potrebné hovoriť o týchto veciach, že kde, akou cestou spoločnosť ide. A týmto pádom sa vám dáva možnosť a čas, aby ste sa aj vy trošku naštudovali, aby ste si pozreli niektoré strany, kde sa píše o kryptomenách, kde sa píše o tokenoch, kde sa píše o blockchaine. Lebo ja som si tiež 3-4 krát prehrával konferenciu, to, čo Alex vysvetľovala. Nie je to veľakrát jednoduché pochopiť hneď na prvý krát. Ale zase to neznamená, že za každým nám každú informáciu niekto priniesie na zlaté tácke, ja sa nebudem musieť pričiniť o to, aby som získal ešte viac informácií. Čiže takto je, bol som tam, ale asi tie kryptomeny skutočne menia všetko, preto asi sa takto menia počas jazdy. Určite, že je to pravda, preto som zdôrazňoval, že v business pláne nebolo zavedenie kryptomien a keď sa o tom začal uvažovať, mňa prvýkrát niekedy v lete, možno v júli, keď sme mali jednu výstavu v Bratislave, bolo to hotel Crow Plaza, keď tu bol Sergej, tak mu oboznamoval, alebo sa ma pýtal, že či vnímam tie zmeny, ktoré sa dejú vo svete, v ekonomike a vo finančnom priemysle a tak ďalej. Povedal, že vnímam a čo hovorím na to, že keby sme začali nejakú takúto tému alebo takýto projekt ohľadne zavedenia vlastnej kryptomeny, nakoľko aby sme práve predišli tomu, aby sme sa v budúcnosti nemuseli niekomu prispôsobovať. A vtedy som prvýkrát počul o tom, že aký balík peňazí sa točí v kryptovalutách celosvetového hľadiska a že akým tempom sa to zvyšuje. A vtedy som začal o tom naozaj vážne rozmýšľať aj ja, že naozaj môžeme byť prvou spoločnosťou, ktorá nielen to, že vyrieši ten dopravný chaos, ktorý vo svete vládne, že môžeme byť prvou spoločnosťou, ktorá bude mať vlastnú kryptomenu niečím podloženú. A môžem byť toho súčasťou. Čiže preto ma to upútalo a keď sme mali prvé také stretnutie aj s tými ľuďmi z toho, s tými ITčkármi, ktorí začali pre nás pracovať, to bolo niekedy v septembri, a v októbri sme začali o tom verejne hovoriť a ja si myslím, že je to dobré, lebo budete vidieť, aké zmeny budú v budúci rok a prvé zmeny budú už aj v januári v tomto roku.
Možno viacej sa dozvieme na medzinárodnej konferencii 20. 21. januára, ktorá bude, zatiaľ to vyzerá tak, že v hoteli Partizán v Jasnej 20. 21. januára, kde nás prídu pozbudiť a povedia všetko o spoločnosti, čo sa chystá, ako sa chystá celý tým managementu spoločnosti Skyway Capital. Takže určite sa máme na čo tešiť. No a jednoducho my sa na tie zmeny musíme pripraviť a lepšie, nejaká dlhšia prípravná fáza, kde si vyjednáme veci, ako naraz do niečoho húpnú. Lepce žíka, že výnos na burze by mohli byť pouze 3 až 7 dolárov. Kúknete na Facebook, jak sa kapitalizuje, a to je pouze digitálny projekt, nic hodnotného v praxi. V záži sa velice jasne říkali, že naše kryptomiena musí byť implementovaná na konce tohoto roku. To sme neříkali. My sme hovorili, že tá vnútorná burza a implementovanie kryptomeny sú absolútne dva odlišné projekty. Pokiaľ by sa realizovala vnútorná burza, tak sme hovorili, že prichádza do úvahy koniec tomto roku, december 2017, a kryptomena začiatkom roku 2018. Toto bolo za každým hovorené. Partizán, Natálo, áno, Ježko, máš pravdu. Termín je pevný, áno, 20. 21. Pán Rinhardt, my sme hovorili 3 a 7 dolárov podľa toho, ako boli predpoklady podľa toho biznis plánu. V tých predpokladoch samozrejme, že neboli zapracované náš digitálny systém. V tých predpokladoch ešte nikto nehovorilo o Transnet Spaceu, nikto nehovorilo o našej digitálnej mene, nikto nehovoril o blockchaine a tak ďalej. Čiže to bola klasická úvaha, daná tým, že v 15. etape sa začnú budovať adresné projekty. Spoločnosť získa meno, nachystá sa na prechod na burzu cez IPO a v prvom roku fungovania na burze podľa tých predpokladov, prepočtov bola taká úvaha, že cena akcií už obchodovateľných by mohla byť medzi 3 a 7 dolárov. Samozrejme, že teraz je úplne nová situácia pred nami a osobne si ja myslím, že to bude ďaleko ináč. A tá kapitalizácia z tohto hľadiska, čo teraz robíme, bude niekoľkonásobne zrýchlená. Ešte raz hovorím, to boli úvahy prvý rok na burze. To neboli úvahy nejako 5 rokov, ale prvý rok na burze, že hodnota akcií by sa mohla zvýšiť až na 7 dolárov za jednu akciu. Samozrejme, tá kapitalizácia za každým závisí od počtu alebo o množstva záujemcov o túto technológiu. Keď ten záujem bude vyšší a spoločnosť bude musieť vybudovať ďalšie výrobné fabriky, lebo v Minsku nebude stíhať s výrobou, no tak tá kapitalizácia bude rýchlejšia. Čiže tam sa počítalo len s tou základnou kapitalizáciou cez IPO. Preto práve tým, že my teraz pracujeme na zavedení našej kryptomeny a súčasne s tým
táto kryptomena bude využitá aj na adresné projekty cez tokenizáciu, tak tá dynamika, tá kapitalizácia bude o mnoho rýchlejšie. Termín je už pevný, áno. Môžeme povedať, kde vo Švajčiarsku. Ja si nepamätám ten kantón, ja budem s týmito ľuďmi. Je to niekde na švajčiarsko-talianských hraniciach, kde už bolo predtým vybudované lyžiarske stredisko, ale je už zastaralé, nemôžu prevádzkovať ten lanovkový systém, tak tam by chceli vybudovať nový digitalizačný systém s našou technológiou. Ako náhle budem mať informáciu o názve toho kantónu, spýtam sa Sergia, tak vám dám informáciu. Čiže asi toľko to z dnešného technického webinára. Uvidím, ako to bude možné sa pripojiť na tento systém Mirapolis, či urobíme v stredu, či neurobíme, dám vám čas vedieť. Každopádne zajtra v Bratislave verejná prezentácia o 18. hodine v Aruba Business Centre, čiže pokiaľ máte záujem, tak tam môžete prísť aj s novými ľuďmi. No a vidíme sa s vami ostatnými, respektíve vy ma budete môcť vidieť budúcu nedeľu v rovnakom čase o 18. hodine. Prajem vám pekný zvyšok dnešného večera a prajem samozrejme.